som poprosila pána starostu a pani riaditeľku o slávnostný príhovor pre všetkých vás, teda aj pre žiakov, aj pedagógov. Dobré ráno všetkým. Vážená pani riaditeľka, vážený pedagogický zbor, milí žiaci a rodičia. Stretávame sa už tradične na tomto mieste pri ukončení školského roka. Školského roka dnes 2024-2025. Je mi cťou pred vás predstúpiť a prihovoriť sa vám ako starosta obce Badín. Máte za sebou školský rok, plný nových vedomostí, skúseností, poznatkov, ale aj splnených povinností a úloh, niektorí z vás aj sklamaní. Určite to bol školský rok náročný pre vás, milí žiaci, pedagógovia, rodičia. Plne si uvedomujem zložitosť výchovno-vzdelávacieho procesu, ktorý aj vzhľadom na dobu, ktorú žijeme, je náročný pre všetkých, ktorí sa na tomto procese zúčastňujú. Vyžaduje si to nesmiernu obetavosť a lásku učiteľov, vychovávateľov, ktorí vás vedú k poznaniu a múdrosti a svojou každodennou mravenčou prácou vás formujú ako človeka, za čo im patrí úprimné poďakovanie. Každoročne pripájam slová rozlúčky našim deviatakom. Nebude to ani dnes inak. Milí deviataci, poprosím vás, nikdy nezabudnite na školské roky prežité na našej škole v Badíne, na pedagógov, ktorí vám chceli len to najlepšie, na svojich spolužiakov a kamarátov, ktorí boli vašou súčasťou. Verím, že vedomosti získané počas 9 rokov vám budú základom pri štúdiách na stredných a vysokých školách. Nikdy nezabudnite na badnínsku školu, lebo tu ste sa naučili písať, čítať, tu ste dospievali a rástli. Prajem vám šťastné vykročenie do brány za získaním nových vedomostí a úspechov. Milí žiaci, dnes dostávate vysvedčenie za celoročnú prácu. Jedni lepšie, druhí o niečo horšie. Nech je akékoľvek, nech vás to motivuje k lepšej práci v nasledujúcom školskom roku. Vážení pedagógovia, ďakujem vám za ťažkú a obetavú prácu počas celého školského roka, lebo vaše povolanie je vznešeným poslaním, keď svojou láskou a vlastnosťami formujete našu najmladšiu generáciu v badínskej škole. Na záver mi dovolte vám všetkým zaželať pevné zdravie, veľa chvíľ oddychu, spoznania nových kamarátov, množstvo nových podnetov a hlavne načerpania pozitívnej energie. Ďakujem pekne. Vážený pán starosta, milí kolegovia, milí žiaci, milí rodičia a prítomní. Dnes tu stojíme na prahu prázdnin, na konci ďalšieho školského roka, ktorý bol opäť plný práce, víziev, úspechov a cenných skúseností. Je to deň, kedy sa pozeráme späť, bilancujeme, ďakujeme a v neposlednom rade tešíme sa na oddych, ktorý si všetci zaslúžime. Dovoľte mi v prvom rade poďakovať tým, bez ktorých by naša škola nebola tým, čím je. Ďakujem pánovi starostovi za ústretovosť, podporu a neustály záujem o dianie na škole. Veľké poďakovanie patria všetkým zamestnancom školy, pedagogickým či nepedagogickým. Vaša práca často presahuje hranice pracovného času aj povinností. Ďakujem vám za vašu obetavosť, profesionalitu, ale najmä ľudskosť. Milí žiaci, vy ste dôvod, prečo sme tu. Dnes by som sa chcela osobitne poďakovať tým, ktorí v tomto školskom roku vynikali nielen svojimi študijnými výsledkami, ale aj správaním a reprezentáciou školy. Riaditeľskou pochvalou dnes odmenujem 23 žiakov 2. stupňa a budem ich čítať po ročníkoch, prosím vás, aby ste predstúpili. Piata A Sebastián Urban.
Karolína Tabaková, Matias Sedilek, Šiesta A trieda, Filip Greško, Maximilian Greisiger, Marko Mikloško, Jakub Ružbacký, Siedma A trieda, Lukáš Hamšík, Simon Mário Almáši, Siedma B trieda, Nela Leštáková, Matej Citara, Juraj Krutošík, Martin Klocok, Osma A trieda, Lukáš Ružbacký, Nina Kolenkášová, Alex Mikloško, Osma B trieda, Timea Zelinová, Deviata A trieda, Kristián Kmeďka, Michal Lamper, Martin Sitár, Jakub Laksík, Deviata B trieda, Andrej Krutošík, a Mia Danková. Ešte raz veľmi pekne ďakujem týmto žiakom za reprezentáciu školy a naozaj vzorné správanie a to, že sú ukážkoví, a poprosím ešte o jeden obrovský potlesk. No a keby to bolo bez rozlúčky s deviatakmi,
Dovolte mi pár slov na záver. Milí deviatáci, pre vás je tento deň ešte o niečo výnimočnejší. Je to rozlúčka s kapitolou, ktorá tvorila veľkú časť vášho detstva. Opúšťate školu, ktorá bola vašim druhým domovom, a vykračujete do nového sveta plného možností. Prajeme vám veľa šťastia na stredných školách, odvahu plniť si svoje sny a vieru vo vlastné schopnosti. Úplne na záver vám všetkým chcem popriať krásne, slnečné a najmä bezpečné prázdniny. Oddychnite si, načerpajte síly a užite si nádherné leto. Ďakujem. Postupne sme sa teda prepracovali do tej druhej časti slávnostného ukončenia školského roka, to je rozlúčka s našimi deviatakmi. Teraz budú nasledovať príhovory úosmakov, deviatacké príhovory, či už triednych učiteľov alebo žiakov. Milí deviatáci, vážení pedagógovia, pán starosta, žiaci a všetci prítomní, dnes stojíme na symbolickom konci jednej cesty a zároveň na začiatku novej etapy. 9 rokov. To je čas, ktorý ste strávili v školských laviciach tejto základnej školy. Boli to roky plné učenia, úsmevov, prekážok, priateľstiev, zážitkov, ale aj drobných bojov, niekedy s učivom, inokedy sami so sebou. Spomínate si ešte na svoj prvý deň v škole? Ako ste s taškou väčšou než vy sami hľadali triedu a neisto ste kývali rodičom? A dnes vyrástli z vás mladí ľudia, pripravení vykročiť do sveta stredných škôl, do sveta nových skúseností, víziev, ale aj zodpovedností. Tento posledný školský rok bol pre vás možno náročnejší, možno rýchlejší a možno emotívnejší. Rozhodovali ste sa kam ďalej. Lúčite sa s miestom, ktoré vám bolo dlhé roky druhým domovom. Uvedomujeme si, že odchádzate s rôznymi pocitmi. Tešíte sa na nové veci, ale v kútiku duše vám bude niečo aj chýbať. Možno vaša lavica, spolužiaci, známe tváre na chodbách či učitelia. Milí deviataci, chcem vám povedať, že každý z vás je výnimočný. Niekto vynikal vedomosťami, iný dobrou náladou, ďalší schopnosťou pomôcť alebo rozosmiať. Nezabudnite na to ani vtedy, keď sa svet bude zdať veľmi zložitý. Na svojej ceste možno niekedy zablúdite a budete mať pochybnosti, ale vedzte, že aj zablúdenie je súčasťou hľadania. Nezabudnite, že škola vás nenaučila len čítať, písať a počítať, ale aj to, ako byť trpezlivý, ako spolupracovať, ako sa postaviť po páde a skúsiť to znovu. Na záver vám chcem popriať, nech vás sprevádza zvedavosť, chuť učiť sa nové veci, pokora voči sebe aj svetu a odvaha byť sami sebou. Nezabudnite, že každý koniec je len začiatok niečoho nového a my vám zo srdca držíme palce. Ďakujeme vám za všetko, čo ste škole dali. Prajem vám krásne leto a úspešný štart do ďalšej životnej kapitoly. Ďakujeme. Vážený pán starosta, vážená pani riaditeľka, drahý pedagogický zbor, vážení prítomní a milí spolužiaci. Verím, že nie len mne, ale rovnako aj mojim spolužiakom sa v mysli vyjavuje táto veta. Je to tu. Deň, o ktorom sme dlhé roky len počúvali a ktorý sa nám zdal nekonečne ďaleko, práve nadišiel. Posledný deň v 9. ročníku, posledný deň nášho štúdia na základnej škole. Keď sme kedysi ako malí prváci vstupovali do tejto budovy so školskou taškou väčšou než my sami, asi málo kto z nás tušil, ako rýchlo ten čas preletí. A zrazu sme tu. S maturitami v diaľke, ale so spomienkami, ktoré zostanú navždy tu. Medzi týmito stenami, na školskom dvore, v laviciach, ktoré sme možno trošku poznačili, chceme poďakovať všetkým, ktorí nás na tejto ceste sprevádzali. Učiteľom za trpezlivosť a pochopenie,
vychovávateľkám, kuchárkam, školníkovi, pani upratovačkám za ich každodennú starostlivosť. A aj keď sme to možno vždy nedali najavo, vážime si to. Ďakujeme aj mladším žiakom za lásku a úctu, ktorú ste voči nám každodenne prejavovali a prajeme vám, aby ste si roky na tejto škole užili naplno. Verte, že na to, čo sa vám teraz dá ako nudná povinnosť, raz budete spomínať s úsmevom. Teraz je čas ísť ďalej. Každý z nás sa vyberie možno iným smerom, na inú školu, do nového kolektívu, ale všetci so sebou nesieme kúsok tejto školy. Možno to bude spomienka na prvú päťku, na školský výlet, na trapas pred tabulou, alebo len na dobrý pocit, že sme tu niečo prežili spolu. Nikdy nezabudneme na tie chvíle, ktoré sme zažili na školských výletoch, na smiech, zážitky, aj nočné rozhovory na chate. Rovnako si budeme navždy pamätať chvíle v triede, tie veselé, ale aj tie, keď sme sa držali spolu, keď to nebolo ľahké. Každý rok strávený na tejto škole v sebe skrýva nejaký náš príbeh, nejakú spomienku, ktorú si ponesieme ďalej. 9 rokov je dlhá cesta. A aj keď sa dnes skončí, v našich srdciach bude žiť navždy. Boli sme trieda, ako rodina, ktorá si prešla všetkým, od prvých písmen až po posledné rozlúčky. Dovolte mi na záver vysloviť jedno veľké ďakujeme. Ďakujeme za krásnych 9 rokov. A možno sa ešte niekedy stretneme, možno ako bývalí žiaci, možno ako kamaráti, alebo len ako ľudia, ktorí si raz povedia, tuto všetko začalo. Nech nás naše cesty zavedú kamkoľvek, spomienky na túto školu a ľudí v nej zostanú s nami navždy. Sme pripravení vykročiť vpred. Vážený pán starosta, vážená pani riaditeľka, pani zástupkyňa, milí učitelia, milovaní rodičia, drahí spolužiaci. Dovolte mi, aby som sa vám prihovorila v mene všetkých žiakov 9. B. Nemôžeme uveriť, že ten čas ubehol tak rýchlo. Pamätáme sa, ako sme tu stáli náš prvý deň, ako ustráchaní, malí prváci, ktorí sa celí nadšení hrnú do sveta základnej školy. Pamätáme sa, ako nás v prvom ročníku s úsmevom na perách učila abecedu pani učiteľka Vierka Hricová a okrem toho nás povzbudzovala a pomáhala nám vo vývoji našich jedinečných osobností. Pamätáme sa, ako túto pochodeň prevzala Miška Balážová, ktorá pokračovala v šírení pozitívneho postoja pri vyučovaní, a potom ju prevzala Renátka Výberčiová, ktorá nás svojimi jedinečnými vyučovacími schopnosťami, ako učením telesnej výchovy na podpätkách, naučila kreatívnemu spôsobu myslenia. Sme vďační pani zástupkyni Soni Komorovej, ktorá nám dala najlepší štart do sveta slovenčiny a hrdo nás prepustila na 2. stupeň. Potom prišiel na rad náš Ondrej. Obdivujeme to, ako sa naučil s nami vydržať, aj keď sme to pomaly nevydržali ani my sami so sebou. Ako dokázal prijať nový život, ktorý vytvorili naši chalani z vajca, kysnutého mlieka a plesnivého chleba v obedáriku v útrobách našej zázračnej skrine. Ako sa úspešne povzniesol nad rodiacou sa huštinou za klavírom, keď sme boli u osmaci. Sme mu vďační za to, ako k nám v čase letných horúčav priviedol nového, unikátneho člena našej triedy, ventilátor Vinca, a ako nám ho po niekoľkých mesiacoch pomohol pochovať. Boli to drsné časy, ale náš Ondrík aj v takomto čase smútenia za Vincom dokázal odpútať naše myšlienky na matematiku. Samozrejme, tu musíme spomenúť pani učiteľku Máriu Ťavodovú, ktorej patrí náš obrovský obdiv a vďaka za to, že si nebodla hrdzavý klinec do oka a nevyskočila z okna, keď nám už po 100-krát vysvetľovala, čo je to lexikológia, morfológia a my sme stále úspešne nevedeli, čo to znamená. Nebojte sa, pani učiteľka. Keby ste sa nás na to spýtali teraz, opäť by sme neodpovedali správne alebo vôbec.
Sme vďační pani učiteľke Rehákovej, že s nami mala božskú trpezlivosť a vždy nám dala šancu na lepšiu známku, či už pri bleskovkách, písomkách alebo ústnych odpovediach, aj keď sme si to vôbec nezaslúžili. Sme vďační všetkým učiteľom, ktorí nás previedli napriek všetkým prekážkam cez 2. stupeň, či už to bolo zúfalé TPZ-ko, alebo biológia, s ktorou to bolo na prepadnutie, aj keď mali žiaci priemer 2,50. Je náročné tu stáť a zhrnúť na 1 A4 všetko, čo sme za tých 9 rokov zažili a za čo vám, učiteľom, vďačíme. Teraz tu stojíme ako mladí ľudia, ktorí sa rozprchnú do svetov stredných škôl. Využijeme všetky naše poznatky, ktoré sme sa tu naučili a s úsmevom budeme spomínať na to pekné, občas náročné obdobie, ktoré sme tu zažili. Hovorí sa, že aj učitelia a škola vychovávajú a vy ste to zvládli s láskavosťou, úprimnosťou a vrúcnosťou na výbornú. Aj keď sme vás naštvali, aj keď sme silou mocou protestovali či už proti vám alebo učeniu, vždy ste na druhý deň prišli s úsmevom a odhodlaním naučiť nás viac ako včera. Ako silní ľudia ste z nás vychovali ešte silnejších ľudí a aj vďaka vám sa nám bude ľahšie pláť životom a budeme pripravení riešiť aj náročné životné skúšky. Veríme a aj si trúfneme povedať, že keď nás stretnete o pár rokov, budete vidieť vzdelaných, šikovných a silných ľudí, ktorých nerozhodí ani tá najťažšia životná skúška. Bude nám to tu chýbať, ale zároveň sa veľmi tešíme, že sa budeme môcť osobitne rozvíjať. Poriadne nevieme, ako máme ukončiť tento prejav, ale všetci by ste si zaslúžili jedno obrovské ďakujeme. Ďakujeme, že ste boli úprimní. Ďakujeme, že ste nám pomáhali psychicky a intelektuálne rásť a rozvíjať sa. Ďakujeme, že ste nám odpúšťali aj tie najväčšie kraviny. Ďakujeme, že ste v nás verili. Ďakujeme, že ste to s nami nevzdali. Ďakujeme, že ste nás vychovali. S láskou, vaša 9. B. Vážený pán starosta, vážená pani riaditeľka, vážená pani zastupkyňa, milý pedagogický zbor, milí žiaci a drahí moji deviatáci. Možno to ani netušíte, ale na dnešný významný deň som sa pripravoval dlho a hľadal som sebe tie slová, ktoré by túto situáciu vystihli čo najvýstižnejšie. V jednom momente som si spomenul na slová známeho nemeckého spisovateľa Johanna Wolfganga Goetheho, ktoré zniejú takto. Postoj chvíľa, taká si krásna. Tento citát z diela Fausta nevystihuje len dnešný deň, ale celú našu 4-ročnú etapu strávenú v škole. Posledné dni školského roka boli pre mňa príležitosťou spomínať a rekapitulovať. V hlave sa mi vyjavovali dynamické obrázky. Cítil som sa, ako by som si prezeral fotky v starom albume, zoradené chronologicky za sebou. Prvá bola tá z nášho prvého stretnutia v septembri spred 4 rokov. Vzájomne sme si podávali kopko bavlny, rozmotávali sme ho podávaním si ho a vytvorili pavučinu. Ani sme netušili, že táto pavučina nám má pripomínať našu triednu prepojenosť a súdržnosť. Tým, že sme sa o sebe čosi dozvedeli, sme už jeden druhému neboli takí cudzí. Kedykoľvek sa naša pomyselná pavučina rozplietala, vždy som bol pripravený podať pomocnú ruku. Hľadali sme si cestu k sebe, jeden k druhému, na našich spoločných výletoch, orientačných dňoch a rôznych iných podujatiach. Verím tomu, že ste sa nielen zabavili, ale aj poučili. Nevždy to bola zábava a vieme o tom, že ste mnohokrát zažili aj hektické chvíle, keď ste nevedeli, čo skôr. Testy, projekty, diktáty, bleskovky a ďalší prinášajú zo sebou aj mnoho stresu. Verte, či nie, ale aj my sme sa cítili rovnako, pretože každý učiteľ by mal mať na pamäti, že viac než odučiť si je predsa naučiť. Som presvedčený o tom, že snaha nás pedagógov sa vyplatila, pretože v mojej blízkosti stoja mladí, vzdelaní a sebavedomí ľudia, ktorí nezabudli ešte na jeden dôležitý rozmer, a to na ľudskosť a slušné vychovanie. Dnes nastal ten deň, kedy sa tento náš spoločný album spomienok naplnil a nalepili sme v ňom poslednú rozlúčkovú fotku. Od nového školského roka si vytvoríte svoj vlastný v novom kolektíve, v nových priestoroch
obklopení novými ľuďmi, novými spolužiakmi, ale vedzte, že kedykoľvek sa budete môcť vrátiť na kus reči, či už pochváliť sa, alebo vyžalovať sa, dvere vašej základnej alma mater ostávajú pre vás kedykoľvek otvorené. Dovoľte mi na záver zaželať vám na vašej novej ceste vzdelávania len to najlepšie, nech sa vaše sny naplnia a dosiahnete vo svojich vlastných životoch to, po čom tak veľmi túžite. Dovidenia. Raz, dva. Funguje. No ja sa priznám, že príhovor vznikol len včera večer a ešte dneska ráno o 6, lebo v noci ku mne prišlo vnuknutie, takže je to také, aké to je. Moje milé kuriatka, triednym som vám bol od začiatku 5. triedy, no niekedy je potrebné začať od konca a tak sa posúďme od 1761 dní do dnes. Chcem sa vám poďakovať za posledné 2 dni a 1 noc, keď ste ma presvedčili, že ste skvelí mladí ľudia, ktorí sa vedia dobre porozprávať a poriadne zabaviť, no zároveň chápať a rešpektovať dohodnuté pravidlá. Bol to náš posledný spoločný moment, ktorým ste si definitívne zabezpečili môj rešpekt. Nikdy tiež nezabudnem na naše spontánne projekty od triedného Minecraft servera, kde čilovali sme spolu počas covidu, cez 2 vami zorganizované celoškolské turnaje v Bravku s desiatkami zapojených tímov, až po poloročné dizajnovanie mikiny, ktorú vlastne nikto nechcel. Deviataci, a tým myslím vás všetkých, 32 vašich vlastných podcastov, ktoré ste dali do sveta v priebehu tohto roka, je pre mňa malý zázrak a to len a len vašou zásluhou. Chcem sa vám tiež nastokrát poďakovať, že ste mi vždy dovolili sa na matike trochu odviazať a nakoniec vás presvedčiť, že paradigmy nekonečna sa netreba báť, že geometria vo vyšších rozmeroch je vlastne o dvojrozmerných mravcoch, že použiť integrál pri výpočte objemu gule je Q už od Newtona a že Pearson na záver je pre vás po testovaní a príjimačkách už len taká jednohúbka. No a na tom všetkom predtým, za našich spoločných 825 hodín matematiky, 165 hodín informatiky a zo pár desiatok fyziky, za ktorú ďakujem Milke, ani nehovoriac. Nuž a za nulu sa vám ospravedlňujem. Prepáčte mi, o tej si povieme bohužiaľ až na ďalšej hodine. Chcel by som vám dať jeden message z tohto roku samostatne dievčatám pôvodne a samostatne chlapcom. No myslím si, že všetci sme ľudia a tak to zlúčim do jedného, bez rozdielu pohlavia, viery alebo čokoľvek iného. You are enough. Prosím, nedovolte sami sebe zabudnúť, že ste jedineční. Dôverujte si, objavujte svoje silné stránky, neporovnávajte sa s ostatnými a ani sa nesnažte na nikoho podobať. Vaša hodnota je v tom, že ste. Tým druhým, čo chcem povedať, je you are never too much. Nebojte sa byť hlasný, vášnivý, zvedavý a nadšený pre veci, ktoré milujete. Vaša energia a jedinečnosť nie je na obťaž, práve naopak. Je vašou najväčšou silou, ktorá vás robí vami. Zároveň sa však prosím celý život učte nové veci. Nebojte sa meniť a vyvíjať. Naučte sa bez strachu priznať si chybu a povedať nahlas mýlil som sa. V opačnom prípade preplávate celým životom bez zmeny úplne rovnaký a to je aspoň podľa mňa jedna z najsmutnejších vecí vôbec. Pamätajte tiež na to, že to, čo definuje vás v očiach iných, sú len a len vaše činy. A ak naozaj chceme v čomkoľvek akúkoľvek zmenu, musíme ju začať my a vy. Tak, ako keď sa vám tento rok podarilo zmeniť v školskom poriadku pravidla pohybu cez prestávky. Pretože kto iný vám pomôže, keď nie vy sami sebe. Nikdy sa neváhajte byť za pravdu a za to, čo je správne. Milí deviataci, z celého môjho srdca a so všetkou láskou, ktorú som sa vám vždy snažil dať, vám želám život, v ktorom sa nie, že nikdy nestratíte, no vždy znova dokážete nájsť. Ďakujem.
Milí deviatáci, dovolte ešte krátku malú pripomienku od pána starostu, ktorý vám chce odozdať darčeky.
Na záver by sme sa chceli rozlúčiť s deviatakmi. Menovite budem teda čítať mená. Mia Adzimová, Matej Brzula, Dominik Dian, Daniel Javorka, Kristián Kmeďka, Marek Kmeďka, Jakub Laxík, Michal Lamper, Paulína Majerová, Martina Moravčíková, Nikola Nociarová, Martin Sikár, Eva Valaskajová, na záver Leonie Veselová. No a večkári, moje koriatka, ja mám taký stres, že zabudnem poukazovať, ako sa volá, ale dúfam, že nie. Mia Danková. Andrej Krutošík. Viktória Valentová. Kilian Kapustík. Eliška Košová. Šimon Lapin. Laura Lestáková. Samuel Koska. Nina Šimová. Kristián Hamšík. Martina Danková. Martin Boroš. Martina Plešková. Jakub Šoš. Alex Slosiarová. Jakub Ferienčík. Martin Moravčík. Posledné kuriatko na záver, Marko Kálaj.
tak aj koniec povinnostiam, rannému stávaniu. Kto sa viac teší, učitelia či žiaci? No, je to 50/50, alebo neviem, pán učiteľ Pastierik by ma asi nepochválil, že 100/100, ale asi tých 50/50, aby sme sa dostali do nejakého celku. Myslím si, že ste zvládli tento rok bravúrne všetci v rámci svojich možností a schopností. Deviatakom prajem krásne prázdniny a vykročte to správnou nohou do ďalšieho života a vám všetkým ostatným tiež pekné prázdniny, užite si ich a hlavne bezpečne. Hurá, prázdniny! Co ste si mi porobili? Nie takto hore, aby a nie takto si dá takto.